Miluješ pečenie, máš rada výzvy, no s bezlepkovými croissantami si doma nevieš dať rady? Túžiš si doma napiesť bezlepkové croissanty, ktoré budú nadýchané, mäkké a chrumkavé ako z francúzskej pekárne? Chceš vedieť, ako spraviť bezlepkové croissantové cesto tak, aby sa správne lístkovalo? Ak si aspoň na jednu otázku odpovedala áno, tak môj kurz bezlepkových croissantov je rozhodne pre teba. Krok za krokom si vysvetlíme, ako správne zapracovať tuk do cesta a ako cesto nalístkovať alebo nalaminovať tak, aby sa pri práci netrhalo a vytváralo krásne vrstvy. Povieme si, aké múky a zložky musí obsahovať múčna zmes na croissanty, aby malo cesto správnu pružnosť, štruktúru a zvládlo prekladanie. Naučíš sa, ako s cestom pracovať, ako ho správne načasovať a ako si nastaviť celý proces tak, aby si bezlepkové croissanty zvládla ľavou zadnou aj doma. Už 22.2. ťa srdečne pozývam na môj špeciálny kurz bezlepkových croissantov, ktorý sa bude konať v krásnych a moderných priestoroch kaviarne Kofu v Žiline. Počet miest mám obmedzený a preto je určite potrebné sa registrovať vopred. Takže ak máš záujem a túžiš sa naučiť piecť bezlepkové croissanty, určite mi napíš správu a ja ti pošlem podrobnosti. Náplň kurzu, ako aj všetky podrobnosti o kurze, nájdeš v popise pod videom. Teším sa na teba.